Ježiš, a toto som presne nechcel, že teraz sa všetci na mňa budú pozerať, ak ja rozprávam do oného. Ale nie, dobre, kľudne. Čaute, moje meno je Dragan, asi ma lepšie poznáte ako Foodtip z Košice. A dnes je taký celkom špeciálny deň, pretože dnes sme prišli točiť úplne prvý pilotný diel fajných rozhovorov tu na do slovenského Tokaja, ku Ostrožovičovcom. Ukážeme si, ako sa zbiera hrozno, ako sa vyrába, ako sa flaškuje a snáď dojde k neskôr nejakej degustácii. Takže poďte so mnou, prvý vlog nás čaká práve teraz. Máme tu inak aj najväčšieho šéfa, pána majiteľa Ostrožoviča. Tak sme na viničnej trati Makovisko, to treba povedať, v katastri Malá Trňa. Grón vinohradov našej firmy Ostrožovič sú práve v katastri Malá Trňa. A viničná trať Makovisko, kde sa nachádzame, patrí medzi jednu topku v rámci slovenského Tokaja. Mm-hmm. Dnes práve zberáme odrodu Furmint, pretože sme v dátume, keď už muškát žltý je pod strechou. Už je nakoniec aj ochutnáme mladý muškát, keď sa dostaneme až k, teda, k tým tankom, kde už je teda vykvasený. Jasne. No a samozrejme máme tu ešte tretiu odrodu lipovinu, čiže pracujeme Furmint, lipovina, muškát. Muška žltý je odroda, ktorá nám zrie ako medzi prvými, čiže väčšinou ten september, prvá polovica októbra je obratý. No a teraz ideme vo Furminte. Víno na robotný deň, ak hovoríme my vinári, pretože, jak povedal klasik, keď si dáš dobrého vína, tak máš dobré myšlienky. Keď máš dobré myšlienky, tak robíš dobré skutky. A keď robíš dobré skutky, tak si dobrý človek. Gro dobrého vína sa robí vo vinohrade. Uh-huh. A v podstate potom zbere už je len takto dočesať to v tej pivnici. Čiže základ je nepokaziť to v pivnici, čo ste sa starali od toho januára do toho októbra. Už si tam, už si v procese. Už nie, ja aj dúfam, že toto budem piť tak okedy, o rok. No o rok, určite. No, toto čo si teraz nazbieram, pekne si to o rok aj vypijem. Aspoň dúfam. No, respektíve už v maji, povedzme si tak. Hej. Pol až tý štvrtie roka. Op, op, aby sme si ruky tu na ne po toto. Ty si učený, kamarát. Však som sa nabrigadoval zo svojich detských čas. O, díky pekne. Keď sa ti bobulka vyfarbuje, tak sa ti tam aj vytvárajú rôzne aromatické profily, ktoré sa potom prenášajú v budúcom víne. A samozrejme tým odstranením listov urobíš ešte jednu dôležitú vec, že prevzdušníš ker a práve tie hubové choroby, ktoré potrebujú vlhko, tak menej napadajú potom vinič, pretože jasne, lepšie preschne. Jasne, niektoré plesne sú chcené, ušľachtilé. Tak viete nám povedať niečo aj o tom? Vieme povedať, tu konkrétne ešte teda nie je nabehnutá tá botrytida úplne v tom plnom, plnej paráde, ale môžeme sa presunúť do inej lokality. A tam už bude? A tam už bude. Tak práve tu vidno, ako to nabieha, to znamená, že tá pleseň botrytis napadla vonkajšiu šupku, aha, chcela sa dostať k cukru, ktorý je dnuka, áno, ale tým pádom, že narušila pokožku bobule, tak otvorila cestu vode. Mhm. Takže či budú vysoká kvalita cibe, záleží na vývoji počasia, lebo ideálne by bolo pre nás, akoby dnes bolo slnečno, nižšia vzdušná vlhkosť, tým pádom by veľké množstvo vody sa odparovalo. Takže pokiaľ bude takto počasie zamlžené, tak, ako je dnes, tak to nebude asi veľmi dobré. No a tým, že či to je dobrá bošľachtiel, je práve ten rozdiel. Áno, to je napríklad ten sivý povlak lesne botrytis, vyzerá to hnusne, ale príjemné, sladké. A ešte má to taký iný chuťový rozmer, zober si nejakú takú peknú. No, trebaš túto. Ale samozrejme si teraz predstav, že by tam bolo o 50% menej vody. Máš to? Teraz si predstav, že by tam bolo o 50% menej vody, o čo vyššia by bola tá sladkosť. Mhm, jasné. Potrebujeme, aby dostalo sa k odtvaru. Už teraz je to sladké. Je to sladké, ale bolo by to výrazne viac, len teda je to ten počasie, ktoré my neovplyvníme. Škoda. No, škoda. Máme šťastie, pretože sme stretli pána, ktorý má údajne najväčšieho vtáka na Tokaji. Čomu sa človek nedostane pri točení takýchto vlogov? Dovoľte, aby som sa vám predstavil, som Engler Ľubomír, člen Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskej poľovníckej komore. Na ruke držím Herkulesa, volám ho Harry. Je to kaňur o kruhlochvosti, ktorý nám pomáha stražiť vinice. No a hlavne, priatelia, je to boj proti škorcom, lebo tento pán, jak on sa tituluje, pán s najväčším vtákom na Tokaji,
asi proti tomu sa nedá nič argumentovať, tak vďaka týmto dravcom vytvára tu koridor, kde teda aj keď prilietajú škorci, vytvárajú v tom koridore tí dravci pocit, že je tu nepriateľ, čo je aj relatívna pravda, a tým pádom tí škorci sa vyhýbajú tomuto územiu. Takže to je veľmi dôležité. Robíme to už cez 10 rokov, aby som povedal, s takmer 100% úspešnosťou, že v skutočnosti je jedna zo špičkových ochrán voči náletom škorcov. Teraz vlastne tu chodím lietať len preventívne, odlietam si nejakých 6 vtákov, ktoré vlastne tým, že sa tu zdržiavajú v tejto lokalite, tie skúsené škorce, ktoré vedú tie bandy škorcov alebo tie tlupy škorcov, vlastne tie celé veľké krdla, kde sú veľké krdla, kde sú vlastne tisíce škorcov, tak vlastne obchádzajú túto lokalitu, lebo sa cítia byť v ohrození. Môj zlatý. No, konečne ja mám nejakého poriadného vtáka v ruke. Hanko Vinohrad, pretože bol vysadený pánom Hankom v roku 47. Potom v 50. rokoch, keď bola to zdrustevňovanie, socializácia, no tak súdruhovia ho poslali na 14 rokov na dovolenku do Jachymova. Tak a potom zlatý. Prežil celý ten život a potom v 93. reštituoval späť svoje vinohrady a z okolností tie, ktoré on fyzicky sadil v 47. ešte rodili. Tak my sme zachovali 2 hektáre toho pôvodného vinohradu, stále ho obrábame. Vidíte, typická záležitosť pre tento vinohrad je obrovské množstvo skeletu kameňa, čo je dosť typické nie len pre tento vinohrad, ale v rámci celého Tokaja, a funguje ako neskutočný akumulátor, čiže keď bolo len trošku zubaté slnko, tak to nakumuluje teplo a vyhreje to vinohrad. Takže tento vinohrad má hlboký koreňový systém a práve aj v takých nepriaznivých rokoch, ako bola 18, 7, myslím teda suché roky, ten koreňový systém je tak hlboký, že si tú vodu potiahol. Tie vína sú také extraktívne, plné, majú svoj špecifický charakter. Takže je to Hankové víno z najstaršieho vinohradu, ktorý pravdepodobne na slovenskom Tokaji je. Dneska je to, prosím pekne, traktor typ z Košice. No a teraz v podstate príde traktor, ktorý nám donesie. Tam je veľmi dôležité, sme prešli na taký absolútne šetrný spôsob prívozu hrozna. Je to vibračná vlečka, ktorá nekypí, ale vytrasie. Aha. To uvidíš, jasné, má tam jasné vibračné motory, on to dvihne, nič sa nesype, až keď zapnete motory, začne sa to trias a pomalinky ti to vyklepe von. Strapina je zelená, je tam vysoký podiel taninov, horkých látok, a pokiaľ to lisuje všetko dohromady, tak z toho sa ti veľa tých látok pozitívnych uvoľňuje. Uh-huh. A tým, že to odstopkúvávaš, tak tým pádom dostávaš minimum tých látok. A ešte to dôležité, my teda z pravidla sa snažíme ten rmut, to hrozno odstopkované, 24 hodín nechávať v tom sedzovacej nádrži, pretože vôňa je v šupke. Uh-huh. A počas tých 24 hodín, keď to leží na tej šťave, tak tá šupka tam tiež dáva svoje. Dáva svoje. Až ráno spustíš šťavu a lisujeme. Popravde som nikdy vlastne v reále nevidel, ako sa vyrába víno, ako sa zbiera a tak ďalej, aký je ten proces výroby, čiže celkom zaujímavé. Dúfam, že sa to bude páčiť aj vám, lebo pre vás to robíme. Na toto som sa nechal nahovoriť, že by som tu brigadovať prišiel. to je život. Počkaj, teraz do teba hodím. Sorry, som chcel až tak. Priatelia, toto je srdce každej vinárskej firmy. Je to lisovňa, kde prichádza hrozno odstopkované a dochádza k procesu lisovania. Za nami ten nerezový válec, to je pneumatický lis, ktorý sa plní naplní tým rmutom, čo je odborný výraz pre hrozno, ktoré je odstopkované. No a kompresor tlačí vzduch do vaku, vak sa nafukuje a tým pádom dochádza k lisovaniu. Takže teraz si dáme strih a ty vlez do toho lisa a budeš sa tváriť. Dobrý, fajn, super. Dobre. A teraz sa mám vojsť vnúka? Nie, normálne hodí vnúka, chytni sa nohami vlez. Kokos však, ja? Neboj sa, normálne, pohoda. Pretlačíme, nepretlačíme ťa zase. To nie, že ma tu pomelajte, že zo mňa vyjde nejaký burčiak tiež. Hlava trčala. No však trčí. Nie, normálne. Tak sa musí. Sadni si, alebo gudí. To je vonie, bacha na hlavu tuto. OK. Takže, priateľe, toto je bobulka hrozná. Trošku veľká, takže tu my dopravíme... Objem na bobulka. My tu dopravíme teda to, ten rmut. Dvierka sa zavrú, daj ručky na bok. Preme.
keď ten mušt vylisujeme a dáme ho do tejto nádrže, čo tu je za nami, ktorá má asi nejaký 2,5 tisíc litra, tak tento mušt nechávame 12 až 24 hodín v kľude stať a gravitáciou nám sedimentujú malinké mechanické nečistoty, ktoré napriek celému šetrnému spracovaniu sa robí, tak je tam. Jasne. Ten sediment predstavuje 5 až 8 % a ty v podstate po tých 24 alebo 48 hodinách čistý mušt z vrchu stiahneš do ďalšej nádoby, až tam to kvasí. Ju dostaneš až sem a ty si práve tým, čo nastavuješ, kde je tá hladina kalu a tu cez tento priezor to vidíš. Aha. On si posvieti baterkou, nastaví a čistý muž sa stiahne. Samozrejme, nemusíš odkalovať, ale tie vína sú drsné, také by som dal vulgárne, častokrát majú veľa taninov a keď tie vína odkalíš, čož môže urobiť každý vinár, aj ten úplný záhradkár, aj v malom 5-litrovom demižonku to môžeš odkaliť, len treba po tých 12-24 hodinách si dať ešte jednu prácu, odtiahnuť a tie kaly dať bokom. Čiže áno, keď si lenivý a sa ti nechce, tak to robiť nemusíš a budeš tvrdiť, že to víno je najlepšie na svete, alebo to urobíš a to víno bude o nejaký ten stupienok fajnálejšie. Kumž ide vyrobiť harmonické víno. Nejaký ideálny pomere kyseliny, cukru a tých všetkých látok, ktoré máš hrozne. A toto je taká, by som povedal, v dobrom slova smysla, to čarovanie v tej pivnici. Hej? No, vieš, tí chlapci, myslím, že aj mi Barcelona mohol povedať, náš pivničný majster, prídeš ráno do roboty a musíš prechutnať. No poď! Ešte spom vypijeme ale trošku. Ale poď ťa poď predstaviť. Jozef Manesser. Takže priateľa, tak ten, kto u nás odchádza domov z práce a nenafúka, má pluser, to je tento človek. Hej? To je náš pivničný manažer, Ďočko Zlatnický a v podstate on začína a končí tým, že chutná víno. Lebo to je dream job. To je no dream aj, lebo job. Základný rozdiel medzi vinárom a tými ostatnými. Vinár, keď pije, pracuje. Ostatní sa len zabávajú. Takže keď to máš raz za čas, je to zabava, keď to máš na dennej báze, tak je to tvrdá robota. No jasné, jasné. Takže áno, v skutočnosti Jozef musí každý deň a hlavne v čase kampane, každé ráno prechutnať tie veci, ktoré boli včera, predvčerom, dokvašajú, hej, my sa stretneme raz za dva, za tri dni si prejdeme veci, lebo dneska si na dennej báze v podstate máš veci, keď rozhoduješ, čo máš s tým robiť. Jasne. Začneš chladiť, nezačneš chladiť, urobíš stačku, neurobíš stačku, urobíš nejaký... Tak ale to už musíte mať celkom vycibraný jazyček potom, ne? Keď to tak viete už úplne odhadnúť. A jak dlho to už robíte? Dlho. Dlho, hej? V roku 2000. No, tak to už je 20 to rokov, keď dobre počítam. Na chrbte. No, tak to musíte to dobre už poznať. To naučíš, keď to nevieš na začiatku. Ak ťa to zaujíma, tak sa to naučíš, keď ťa to nezaujíma, tak budeš len piť, ale nebudeš tomu rozumieť. No. Tak aby sme sa dneska niečo naučili už, keď príjeme niečo prechutnáte. To v podstate je víno už po prvej stáčke. To znamená, víno po prvej stáčke znamená, ďakujem, že ti víno vykvasilo. Zhruba 10-14 dní po vykvasení, keď už začnú kvasinky sedimentovať na dno, tak sa víno stiahne do ďalšej nádobe. Na dne ti zostáva nejakých 5-6-7% tých kalov, hrubých kvasnic. Áno. No a ty to dáš do ďalšej, kde už tie kvasnice hrubé nie sú, a sú aj na jemných kaloch. A tu si môžeme štrngať. Tak na zdravíčko. To už je mladé víno. Je to muška žltý, jemná taká kvet bazy čiernej, možno trošku taká jemná kvetinková aroma. Táto hala, ktorá je srdcom teda výroby vína, jasné, odtiaľ to hotové víno sa vínovodom presunie do ďalšej haly, a tam sa kde je plnička fľaška, kde sa môžeme ísť. Dobre, poďme na to. Takže v podstate celý ten proces podbieha tak, že tým vínovodom sú dopravené víno do týchto našich štyroch nádrží, ktoré si vždy pripravíme na fľašovanie, takže vieme tu dostať 4 druhy vína po 5000 litrov. Uh-huh. Naše také denné plnenie na tejto linke je niekde 4 až 5000 litrov, ktoré sa vieme naplniť, takže sa to víno prepraví, no a potom z týchto nádrží je ťahané do plniacej linky. Celá tá sterilizácia plnenia spočíva v tom, že tu sú také špeciálne mikrofiltre, to je taká mikrobiálna stanica, to znamená, sú tu mikrofiltre, ktoré majú pory 0,45 mikrona a kvasinka má veľkosť 0,6 mikrona. Takže všetky kvasinky sú tu zachytené. Čiže žiadna chémia, žiadne konzervačné látky, nič. Ano. Absolutne fyzikálna záležitosť, že kvasinka je na tej membráne zachytená. No a to víno je potom dopravené
doplňacieho zariadenia. Buď to zakorkuješ, alebo dneska sa používajú šrobové uzávery, používame aj my. Mnoho ľudí si pravdepodobne myslí, že keď sa používajú šrobové uzávery, že to víno je menej kvalitné. Stretol som sa už aj s takými názormi. Áno, ja viem, že to nie je pravda, ale keby ste mohli vysvetliť, že prečo to tak je. Áno, je to taký trošku mýtus, ale treba si uvedomiť jednu vec. Korok je prírodný materiál. Bohužiaľ, tým, jak za posledných 10-15 rokov rapidne stúplo flašovanie vína v rámci sveta, tá zásoba korkov, respektíve tá produkcia korkov je obmedzená, tak zrazu sa začali používať pre korkové zadky aj korok, ktorý nie vždycky sa používal pre víno. To znamená, že tá kvalita korkov v určitých momentoch nie je taká, ako by ste očakával. Jasne. No a vy sa teda vyhráte s tým vínom, všetko urobíte, čo treba, kúpite aj nie lacnú zadku a zrazu problém vo víne, lebo cítiť po korku. Výrobca vám povie, no ale to 1% je akože v tolerancii. No fajno, vysvetľuj zakazníkovi, že ty si zrovna tý, prepáč, ale tvoje víno, hej. To jedno víno zostalo akurát. Takže korok je špičkový materiál, ale toto je jeden momentálny problém, aj keď dneska sú už niektoré firmy, ktoré odbúrali problém korku, lebo problém tej vône po korku je tzv. TCA, to je trichlor niečo. A to je tá vôňa po korku, takže už to dneska vedia odstrániť. No ale šrobový uzáver je práve uzáver, ktorý je inertný, je dokonca x-násobne hermetickejšie uzavretý ako korok. Fakt, by človek, ja by som aj nepovedal. Korok dýcha je porovitý. Áno. Ale zase musíme sa baviť o štýle vína. Keď sa budeme baviť o mohutnom, veľkom červenom víne, ktorý potrebuje určitým spôsobom kyslík, tak tam je to žiadané. Šrobový uzáver asi nie, asi korok. Ale keď sa budeme baviť o mladom červenom víne, sviežom ovocnom, ktoré vypiješ do 2 rokov, do 3, jasné, určite tak šrobánok. Treba. Tu ide taká hviezdica, automaticky tu náhodí šrob. Šup a je tam. A je to. Keď dáte šrobový uzáver, tak odpada ten rituál otvárania tej flašky a uvoňavate ho korku. Ale je taký nový spôsob, jak zamachrovať pri otváraní šrobového uzáveru. Chytíš flašku za dno. Aha, to som ešte nevidel. A už robíš takú tú koncovku. Takže to je taký akýsi moment, že môžeš trošku robiť ten rituál pri otváraní flašky. Jasné, jasné. Akože nie tak štandardne, hej. Taká menšia machrovačka, áno, hej. Taká menšia machrovačka. Nie, nie, opačne flašku, tak. Však. Takto? Opač. A nejde mi to. Flašku tak. No, takže ešte raz si to dáme. Teraz už dúfam, že to nezmrví. A To čo ešte. A už môžeme nalievať a konzumovať. Úspech vinára v prvom rade je hygiena. Tam je alfa omega. Kopec vinárov zabúda na to, že keď mám prázdnu, a myslím aj záhradkárskych hlavne, že mám prázdnu nádobu, že mi ju treba umyť. Nie potom, keď ju idem používať, ale keď som ju ukončil. Hadičky, všetko, veškerý materiál, denná hygiena na dennej báze je alfa omega úspechu aj malého záhradkára. Momentálne sa nachádzame v pivnici u Ostrožovičovcov. Teraz sme sa dostali do tej pre mňa najkrajšej pasáže tohto celého vlogu, pretože jednak si ukážeme túto krásnu pivnicu a prejdeme neskôr k degustácii. Ja osobne z tých predošlých krát, ktorí sme tu niekedy boli s kamošmi, si pamätám, že toto tu sú túfové pivnice. A ak si teda dobre pamätám, tak tu sa uskladňujú len tie také tie najlepšie vína, že? Dobre hovorím. No v princípe áno, je tu uskladne sa to tá tokajská klasika, čo znamená tokajské samorodné suché, sladké a putňové vína 3, 4, 5, 6. Mm-hmm. Eventuálne tá úplne perla Tokaja, to je tokajská výberová esencia. Takže sem bežne Furmín, Lipovina, Muškát žltý nikdy neprídu, pretože v rámci regiónu Tokaj našej firmy už dneska môžeme povedať, že sa vína vyrábajú dvomi cestami. Nazvem to tokajská klasika a tokajská moderna. Aha. Rozdiel je ten, že tokajská klasika tu musí byť minimálne 2 roky a viac. Aha. A tokajská moderna, to sú hlavne tie odrodové, prípadne nejaké kuvečka, jak my máme to Hankové, prípadne Kráľovnú Alžbetu, tak tie do tejto pivnice nikdy neprídu. Máme tu pred sebou 5 línií Ostrožovič vína. Spoločne prechutnáme všetky tieto vínka a možno taká dôležitá informácia je tá, že každé vlastne z týchto vín si viete kúpiť vo fajných potravinách. Takže spoločne si ich teraz prejdeme a uvidíme, kto nám bude chutiť najviac. Vína veľmi svieže, ovocné. Na zdravičko. Takže keď zamiešaš pohárikom, ide o to, aby si uvoľnil aromu.
pričuchneš a vyťahneš z toho voňa možná egrešové tóny, zelené jablčko, také, také svieže ovocné tóny. Požuješ príjemné, osviežujúce, s príjemnou takou jemne pikantnou kyselinou práve na teplé dni, preto aj ten alkohol sa snažíme v tejto linii držať. Jasné. Tých 10-11,5, aby v tom, keď máš vonku 20-30 stupňov, aby sa dalo vypiť trošku viac. Aby sa to vypil. Vynikajúce víno, čo sa u nás na Slovensku nenosí, sú strik, čož u nás sa nerobí deco vína, deco sody. To je celkom zaujímavé, že od vás ako od vinára počujem, že v podstate nie ste nejak zásadne proti strikom ani nič určite také, lebo nie, možno preto... niektorí sú takí, že je to také barbarstvo. No tak áno, preto také? Hovorím, nie, určite je to barbarstvo, určite strik nie s putňovým vínom. No jasné, určite jasné. Nie strik z tej linie, čo máme special collection, kde je napríklad to Hankové. Ale určite táto rada Abrevio, prípadne rada Solaris, to tam si to viem celkom dobre predstaviť ako, ako krásne, osviežujúce pitie, pretože čokoľvek piješ sladké, de facto ťa to neosvieží. V tejto linie Solaris, čo je podstatné, máme ľahké prívlastky, že kabinety neskoré zberí. Čiže vína trošku korpulentnejšie oproti tej rade Abrevio. Vína už aj trošičku so sekundárnym buketom, pretože v tom víne máš primárny buket, ktorý príde z hrozna. A potom je sekundárny, ten druhotný, ktorý prichádza v procese zrenia a spracovania. A to už záleží na tom, ako ten vinár tú vinifikáciu pustí, aby teda sekundárne arómy sa vytvorili, alebo nie. Tu sa snažíme, aby to trošku víno sa rozšírilo. Takže odroda Lipovina, to je zase tá odroda, čo aj v tom vinohrade sme videli, hlavne u toho Hankovho vinohradu, čo má ten neskutočne dlhý strapec, 25-30 cm, hej, malečké bobulky a dáva nám o nejaký ten jemný stupienok vína aromatickejšie ako odroda Furmin. Vynikajúca záležitosť k rybám, zase keď je to ľahké, svieže, ovocné víno, žiadne ťažká záležitosť, lebo Tokaj, Lipovina z Tokaja, druhá väčšina ľudí povie, Ježišmaria, sladké, ťažké, úplne niekde. Nemusí byť. A pekný k rybám. Ryby, trojčko. Morské príšery, sladkovodné ryby. Tu je malinký jemný zbyteček cukru. Je to víno polosuché. A práve tá ostrosť kyselinky je vyvážená jemným zbytkovým cukrom, ktorým sme kvasinkám nedovolili premeniť na alkohol. To je to, že ich schladíš a im povieš dosť holky, už nepracujte. Jasne. Takže ste to zastavili v ten čas, kedy ste áno. A to je tá robota, že musíš prísť do roboty ráno k tomu tanku, ochutnať. Už musíme mať trošku skúsenosti, lebo to víno, keď má obrovské množstvo kvasnic, tak trošku tie kvasnice a kvasinky zakrývajú tie chuťové vnemy, takže tam musíš byť taký trošku mať tú predstavivosť, respektíve tú skúsenosť, jasne. Kde to bude. Už treba mať niečo prechutnané. Treba mať niečo prechutnané. Jak my hovoríme odrobené. Tieto mám celkom odrobené. Odrobené správny ich výraz. A tu je z tejto trojice, možno aj keď to budete pozerať tento vlog, tak z tejto trojice, ale to je len môj osobný favorit, nechcem povedať, že je najlepšie, iba mne najviac chutí, ale to je práve tento muškat. To je víno, ktoré má takú strašne krásnu, takú kvetnatú vôňu, veľmi také ľahké, dobre piteľné, ako za mňa je toto môj osobný favorit. Takže keď si budete niekedy, nebudete sa vedieť rozhodnúť, tak možno vyskúšajte podľa mňa niečo, ale rozhodne z tejto trojice každé jedno víno. Tak poďme do neho. Okay. Keď už hovoríme o muškate, tak si dáme výber z hrozna. Táto rada sa volá Special Collection. My sme ju začali robiť v roku 2003. Ľudia sa boja v súčasnosti sladké, nasladlé, majú s tým nejaký mentálny problém, lebo sú tak zvalcovaní informáciou suché, suché, ale urobiť dobré víno s prísbytkovým cukrom je dosť kunšt a na druhú stranu chceme piť harmonické vína. A to je to kúzlo, aby ten pivničný, aby tá pivnica, pivničný majster, technológ našiel ten optimálny balans medzi kyselinami, cukrom, hej, alkoholom a ďalšími látkami, ktoré sú vo víne. Takže muška žltý, 2018, výber z hrozna. Zavoniaš, vôňa ruží, vôňa kvetu bazu čiernej a možno niekde na pozadí trošku limetkové tóny. Výborné, toto je naozaj ten. Toto vínko je môj favorit. Nie je to tak, že ten výber hrozna je automaticky, vo veľmi dobrých ročníkoch áno, ale v priemerných musí sa trošku v tom vinohrade narobiť, aby si sa tam dostal. Že niečo za niečo, asi zadarmo to úplne nie je. No, zadarmo nič není. To si treba uvedomiť a všetko má svoju kvalitu a keď ja vidím na regáli víno za 2-3 eurá a viem, čo, a to je z DPH z maržov obchodníka, a keď si predstavím, a keď viem, čo to dá práce vypestovať kilo hrozna a potom, čo to dá práce ešte z toho hrozna vytvoriť fľašu vína, jasne.
tak je to degradácia ľudskej práce a degradácia tohto produktu. Takže línia Saturnia. Cibebový výber, 28 stupňov v mušte, minimálne 10-15% bobuliek botritických, to, čo sme videli tam. Uh-huh, a to sa pozberá dohromady, vylisuje, vznikne ti nejaká cukornatosť, ale minimálne 280. No a to sa ti začne pomaly rozkvášať. Samozrejme zase odkalovanie, chceš, nechceš. Uh-huh. To sú zase tie možnosti, ktoré ty ako vinár do toho dáš alebo nedáš. No a vznikne vo finále tento produkt. To už to je cítiť, že to bude asi podstatne sladšie trošku. Áno, medové tóny. Agátový med, lipový med. Hej, máš tam krásne sušené ovocie tropické, tam môžeš mať, keď si zoberieš nejakú zmes tropického ovocia, tak tam zachytíš. Hej. Ale je to vždycky individuálna záležitosť, čo tam cítiš. Lebo ty, keď niečo chutnáš, vstupuješ do svojej minulosti. Ty si musel tú chuť zažiť, aby sa ti znova vytvorila. Ja keď som to nezažil, nemôžem to poznať. Jasne, a tu je pritom krásne pri tej degustácii, že všetci máme pravdu, aj keď máme úplne iný názor. Čiže jednoducho povedané, každý si vybaví to svoje v podstate. Jednoznačne. Chutí, nechutí, ľúbi sa, nelúbi, máš z toho radosť, nemáš z toho radosť. Prvá etapa je zber cibeb, nabehnú oberači, vyberajú to bobulku po bobulke, niečo podobné, ako keď zberáš lesné maliny, prípadne čučoriedky bez česáka. A za jednu pracovnú smenu dobrý zberač takých 12-14 kg naoberá a putňa je historická miera, do ktorej sa zmestí 25 kg cibeb. 25 kg presne? 25 kg cibeb. Preto si zoberiem ja štvorputňový tokaj, kde máme 100 kg cibeb a tie sa zalejú objemom jedného genského suda. Tak sme prechádzali si tú pivnicu, to sú tie malé súdky v tom hornom rade. Genský súd je stará miera, je to 136 litrov. Takže tu bolo 100 kg cibeb, zaliatých objemom 136 litrov vína, objemom genského súda. 3-4 dní si to maceroval, dostal si ten cukor, kyseliny, ale aj stopy plesne botrytis, tam to bolo krásne vidno na tých bobulkách, do toho vína. Po tých 2-4 dňoch macerácie to hodíš do lisa, však si v ňom aj trošku pobl. Takže vieš, ak to tam vypadá, hej. A celé to vylisuješ, oddeliš tuhú časť od tej tekutej. Áno. A vznikne ti mladé tokajské víno, ktoré vôbec nemá jantárovú farbu, ktoré vôbec nemá voňu sliviek, orechov, čokolády, ale to všetko sa vytvorí až tu v týchto aj za pomoci tej čiernej plesne Cladosporium celare. Minimálne musí zrieť 3 roky, z toho minimálne 2 roky sud, rok fľaša, ale my z pravidla nechávame v súde minimálne 3 roky, lebo keď chceš ten charakter tokajčiny, to znamená, keď si to voniaš, úplne niečo iné, ako bolo doteraz. Hej. Vôbec sa to nepodobá na vína. Všetky sú z Tokaja. Len sú moderné. Čo sme doteraz chutnali, bol moderný tokaj. Bez prístupu vzduchu, bez dreveného suda, bez plesne Cladosporium celare. A zrazu máš niečo iné. Voňa sušených sliviek, slivkový lekvár. No je to super, keď si to takto človek dá naozaj za radom a vidí tie rozdiely. Aj v tých vlastne to sú v podstate rovnaké odrody, ale úplne inak spracované. Čiže kumšt, ten ľudský kumšt. Ten technologické postupy vo vinohrade, číslo 1, číslo 2 potom v tej pivnici, jak to kreuješ. V podstate vinár je umelec. Máš prázdne plátno a teraz svojou výberom farieb, výberom odrôd, technologickými postupami vo vinohrade, v pivnici, zrazu kreuješ a to plátno sa plní, až vykreuješ toto. A nikdy nenamaluješ dvakrát ten istý obraz, pokiaľ používaš tlačiareň digitálnu. Hej. A jak povedal klasik, nikdy nevstúpiš do tej istej rieky, nikdy nevyrobíš to isté víno. To isté víno. Výborné. Tak toto je Tokaj. Rex Vinorum, Vino Regum, Vino Kráľov a Kráľ víno. Čiže toto je to najtypickejšie, čo by tu akože v tejto oblasti malo byť. A to je len 10% produkcie. 15 vo výnimočných ročníkoch. Aha. Takže Tokaj není o sladkých vínach. Ale sladké vína, to je vlajková loď. Tak, správne. Na zdravíčko. Tak, ak ste to dopozerali až sem, tak sme žiaľ Bohu na konci nášho prvého videa. Avšak niečo pre vás máme. Dohodli sme sa spolu s fajnými potravinami, že si dáme takú súťaž, ktorá bude trvať celý november. A tá súťaž bude spočívať v tom, že ak prijete na nákup a kúpite si akékoľvek víno Ostrožovič, tak na každom bločku budete mať kupón. Tam stačí, že napíšete svoje meno, priezvisko, telefónne číslo. Následne ten kupón hodíte do urny, ktorá bude vždy pri vstupe do potravín. Každý týždeň sa bude losovať výherca kartónu vínka Ostrožovič.
Čiže tie by mali byť nejak 4, keď dobre počítam. A na konci mesiaca sa bude žrebovať hlavná výhra, ktorou je pobyt v tomto krásnom penzióne u Ostrožovičovcov. Je to na jednu noc pre dve osoby a samozrejme budete v tom mať aj degustáciu s pánom Ostrožovičom, teda niečo veľmi podobné, ako ste videli pár minút dozadu spolu s nami v pivnici. Tak ak sa vám toto naše video, prvé spoločné s fajnými potravinami, páčilo, tak budem radi, keď dáte subscribe, lebo tým pádom vám neujdu ďalšie videá. Kľudne dáte aj like, ak sa vám nepáčilo, tak pokojne aj dislike. A ak máte nejaký nápad, koho by ste chceli vidieť v ďalších vlogoch, či sú to nejakí pestovatelia, chovatelia, výrobcovia, kade čoho, proste vy viete, čo by ste chceli vidieť, tak nám to napíšte do komentu, my si to určite všetko pozrieme, prečítame, zhodnotíme, uvidíme, čo sa dá robiť a ideme ďalej. Tak, dovidenia. Gabi, ty si ich poučil, že burčakom sa neštrnga? Máme burčiak z furmintu teraz, hej. A aktuálne teraz to zberáme vo vinohradoch. Tak si ho pekne kvasí. Počkaj, nie, že tu ktoré sú typické, aké vy máte, ktoré je možno vaše najobľúbenejšia odroda a tak ďalej. No, moje. Najobľúbenejšia odroda je moje. Hej? Dobre, dobre, dobre. Zastavím. Nie zžube, keď pridám teraz plyn. Že tu sme skončili. Dobre, decka, fajn. Finito, ideme nazad.